Takže ľudia, čo očíte vás modulu ďalšieho videa na hru Kotikina. Naposledy sme skončili tuto pri... No proste tuto v tomto chráme, pri tejto červenej veci, alebo jak to inak nazvať, dole je láva. A ideme smerom tuto k tej láve, keďže tá ďalšia mám je jediné vlastne... neskáž moc. Je to jediné možné východisko. Dobre. Kde sa dá inaká ďal dostať. Tu budeme musieť ako popreskakovať, tuto máme nejaký spínač. Hop, vyskoč. Spin it. Ej, a prečo idem dole? Teraz neviem, čo si mám. Asi, nachystal si zbraň, keby niečo, ale dúfam, že to nebude nič takého. Ej, a. Spínač. Dobre, uložím si to, aby to nebolo taký kakaný spínač nejaký. Ale to bude asi skôr spínač, že aby ma to privolalo naspäť. Chcem vidieť, čo tu môžeme nájsť. Ale... vypadá to jak nejaká zatopená šachta. Práve ma to zavrelo, že? No, ako inak. Dám si nesmrtné mŕtvemu svetlo. Svetlo bude pomáhať. Aj tak už vidím veľké vajco, nie len malé. Hop. Ale toto, ale. Moc veľa toho nenájdeme. Len rozmýšľam, čo túto. Tu je nejaký ďalší spínač, jak tak vidím. Dobre. To je tak pod zemou. Spínač, jasné. Ja mám orlie oči. Tak. Aha. To sme otvorili. Aha. To sme teraz všetko toto otvorili. Áno. Presne. Dobre mi. Áno, dobre, ja už viem, kde to je, nie som debilný. Už sa to mohlo preskočiť. Áno, pekne to je počuť. Bože. No, konečne. Ale ty tu čo robíš? Už ste sa stratili? Už budem, že toto dám, ale uvidíme. Už som dokázal, ale nemôžeme. Oni sú to traja, ja nie som... Dobre, prvý je dole. Ešte ďalší dvaja, že? Ó, tento ešte pekne. Tento bol pekný. Aha, dobre. To by sme mali. Druhý spínač tu už není. Bože, idem pomaly, jak... A je tu. To bolo čo? Skúsime spinnúť aj ten, čo sa stane. Mohlo by sa stať ešte niečo pekného, ešte krajšieho, ako to, čo sme robili naposledy. Tak, spin it. To sme zase hent. Aha, tu sa otvorujú ďalšie. Čo sa spravilo? To bolo čudné, no nevadí. Tak ideme ďalej. Naďalej, respekt... Prečo furt skáčeš? Tuto na tomto mieste. Nedal nám povel, aby si skákal. No to je, ideme teraz vlastne naspäť. Odkiaľ sme prišli, ale... Nepôjdeme teraz tam, kde sme to otvorili, ale pôjdeme ešte ďalej, lebo mne sa zdá, že máme ísť práve tam. Ja viem, že mi sa zdajú rôzne veci, ale už to presne nepamätám, no tak... No poď, ej, to som ešte takýto pohľad. Tak, a teraz... Taxík služba. Teraz si chvíľku, asi buď si zaspinujem. Áno. Ne! Nemal som si zaspinovať, musím tu počkať. No, sláva. Ahoj. Opúšťam ťa. What the fuck was that? No tak ešte raz. Nejakého nesamého dôvodu som sa prepadol dole. Tak neznámeho. Takže ešte raz z húru do výšky, z húru do nebes. Tak, a teraz sa radšej ani pre istotu hýbať nebudem. Tak, hiá! No, teraz to už ide. Okej. A tuto je nikde nejaká štrbinka, mi sa zdalo, že... Áno, hej, nie, taká jaskinka, tam chcem ísť.
No, to si to uložíme, keďže si prišiel ten teriav. Lebo myslel si, že naši máme ísť práve do tej štrbinky. Tak, to bol krásny skok. Ale toto budú... Áno. Vlastne to bude asi ten prechod, kde sme si to mohli rozdeliť, či pôjdeme hen tak, no uvidíme. Máme ďalšieho, ale na to už použijeme ohnivú kouli. A dorazíme ho mečíkom ako vždy. Hop, hop. No, ten išiel krásne dole. Hop. Tak, skáčeme. Skáčeme, hop, hop, hopík. Hop, hop, hopík. No. Áno, toto sme mali ísť, dobre si to pamätám. Tam dole je čo? Tam sa ideme tiež pozrieť. Toto musíme všetko preskúmať, lebo toto sú tak pekné... Áááá, nepadaj! Dobre. Lebo to sú tak pekné veci, že to až pekné nebude. Wow, vy nie ste pekný. To sú tam, vlastne sú tam títo, jak nevidíte dobre, alebo neviem, či to je, či to vidíte tak ako ja. Sú tam dolní červovia a je dosť veľa dolných červov. Takže na to použijeme ohnivú búrku. Výborne. Čiže je, či by dvaja tam boli? Aha, tak by... A nie. Alebo dva, ja neviem, to je jedno. A ty akože čo kamaráde? Takže ľudia, sorry za menší sexom, hneď aj tu, on sa, ja som iba vypol a zapol gotik, on sa vlastne bugol v stene a on už bol mŕtvý. Ale z jakého neznámeho dôvodu sa mu nechcel. A tu máme, čo to tu bolo, že piest? Vajíčko dolního červa. To sme vtedy museli zozbierať. A... Lektvar. A... To vyzerá byť na všetko, ale chcem sa pozrieť na tú piest branči, čo to bolo. Piesť Barbara. Voilà, to je ešte lepšie ako hlas válečníka, to som ani nevedel. To prvýkrát vidím takú lepšiu zbraň ako... What the fuck was that? Dobre, ja sa nehádam. Yep. Takže pôvodne nás to malo automaticky zabiť, zhorieť, a že my sme boli na popol zhorení a ešte neviem čo všetko. Ale namiesto toho sme začali chodiť po hlave, ako ja sa nehádam. Ja mám stále výhodu. Yep. What the fuck was that? Mhm, tak ma to zabilo až o 20 minút neskôr. Nevadí. Why not? To je ten slavný gotik, ale... Nevieš, díka si svetlo, musíš pobehovať preto. No. Zoberieme ešte tie vajca, aj keď neviem síce na čo nám budú, ale akože prijať alebo tak, sú dobré v celku. Hop. Bože, lektvár zemer. No. Trvalo ti to. To není nič. Tam není nič. Dobre, ideme ďalej. Tuto do ďalších týchto. Hlavne, že toto keď povybíjame, to bude pohodička. Vidíte, teraz sme našli sekeru, ktorá je lepšia ako hlas válečníka. Podobne, to sú fakt celku dobré vecičky, čo sa tu bude nachádzať. A teraz ideme ako prudko dole. Denníček sme našli. Voilà. A tu je toto? Áno. Akurát ty sa zrobíš divý. Áno, tak. Čo tu máme? Pochodeň, šipka, magický amulet a rúdu nepotrebujeme. Chcem sa pozrieť ten denníček astronómie. Ten bude tak, kde denníček, slovo boží, to čo to na slovo boží, to je jedno. Ja som to nechcel vyhodiť. Ďakujem za... Nie, slovo boží, som nechcel zvoriť. Aha, to je asi akože... Inno za tak. Deň 23, stratili sem, poviem o čase. Myslím, že asi 23. deň potom, co nás škreti chytili a prinútili pracovať. Práca je ťažká a ty vás tady neznají sletování. Pokud si slabý, zahyneš. Chci sa odsud dostať, jak je mi jedno jak. Deň 28. Musím prokopať štoly ešte hlouběji do hory. Prední čas je již spevnená. Kdybych tak viedel, proč to děláme. Deň 67. Zaslychli sem, že ti škreti kněží nemají srdce. Jestli je to tak, jak to, že ještě žijí, dnes jsem zahledl meč, do kterého se kněží tak bojí. Získat jej tak
poklal bych im jejich tela. Den 78. Meč leží v místnosti v přední časti chrámu, ale streží je jeden kněz. Chystám se uprchnout. Svůj denník nechám tady. Snad bude jednou někomu užitečný. Výborně, díkyčko. Mě bude užitečný, protože už raz vím, kde se nachází Oriziel, pro který nás Xardas poslal. Takže v středě chrámu. Myslím, že je to právě toto, čo myslel. Dobre. Nevadí, sorry. Ne, ja som si to neuložil. No dobre, tak toto bude rýchlo zrýchlené. Let the rock off begin! Ľudia, dostali sme sa už tuto, som to rýchlo popreskakoval. Jak vidíte, aj tadialto sa tam dá dostať, aj tadialto. Takže cestou naspäť pôjdeme hen tadial a tu vidíte chrámovú stráž. Takže to zabijeme. Hop. Tá išla rýchlo dole. Tu máme nejaký nevysunutý most, ktorý budeme musieť potom vysunúť, ale na to budeme potrebovať asi spínače. Fuck! Takže ľudia, sorry, padlo mi to zás. Tento zás to bude také asi dosekané, alebo neviem. Pretože bohužiaľ mi padol gotik a tu má... Aaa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 
o Nikulový blesk, ale oni mu kolo použí. Tak, múdry človečik. Kam bys, kamaráde? Dobre, prvý je dole, 600 skúseností, ideme na ďalšieho. Tak, výborne, porazili sme obi dvoch, iba ohnivými guľami, lebo ja už som vedel dopredu, že oni sa teda nevedia dostať, takže som toho využil a kabum, vyhodil som ich do vzduchu. Tu máme ďalší spínač, tí spínačov je tu fakt mega v celom tomto chráme. Ako čest tomu, kto ich robil a stával celý tento chrám. Takže zapíname, hop. Nevyzerá, že by sa niečo stalo, asi ich musíme viac. A možno v nejakom poradí, alebo ako netuším, si to fakt nepamätám. Ale jedine čo viem, že ideme tuto ďalej do ďalšej miestnosti, podľa mňa tam budú zase ďalší démoni. Pána tuto tak. Sú tu ďalší démoni. Už traja? Ne, oni sú iba inak poskladaní. Hop, neuzdravenie, ohnivá gula. No neviem, či som sa nedal, ale dobre. Ty si som sa spýtať, či som sa nedal moc blízko, ale nie. O, úroveň výš! Výborne, to je ďalšia úroveň. To je úroveň 23 sa mi zdá. No ja som si s tým ľučka, pozriem sa, nejak dobujujem. Tak. Hop. 27? Prečo som si myslel, že 23? 4 levely hore dole, no čo to je? Trochu som sa sekol, nevadí. Tu máme spínač. Spin it. Bro. Ale moc veľa sa toho neudialo a sa myslel, že už nič, žiadny toto. Aha, ešte je hen jeden, dobre. Tak nič, ideme ešte hen tam, toto už bude trochu dlhšia, no dlhšia trasa. Už je trochu ďalej, takže myslím si, že tam už niečo bude, niečo tajomného. Aha, už je to také, a nie, to sa mi zdá, že to je také polovysunuté. No, to by už mohlo byť niečo menšie. No tak to je iba jeden, dobré, poďke, ja sa nehádam. Už tu nič není. Dobre. Takže zaspinujeme aj tento posledný spínač. Opa. A otvoril sa nám mostík, otvoril. Myslím si, že hej. No jasné, je otvorený. Vingardio levý osa. Dobre, a teraz zase to bude všetko chodiť dokola, ne? No však preto už som sa zlákel. Dobre. To už sa obrát. Výborné.
Tak uložíme a ideme teraz na ten mostík. Priamo len tam. To. Tak, to. Aha, tu musím celé dookola obchádzať, jak najvačí. Jaj, ti. Nechce sa mi to obchádzať. Takto, prídeme si túto nahorku a urobíme. Ups. No, zase som vonku. A vlastne, nedoporučujem ísť hlavnou bránou, lebo tadiaľ sa ani nedá ísť. Jak vidíte, je to tu plné pichliačov a aha, vlastne keď sa budem snažiť ísť hlavnou bránou, tak to urobí presne toto. Piu. Adios, verticos. Ale jak ste si mohli všimnúť, toto je niekde taká maličká dierka hore. Ja neviem presne tu, tu je. Nop. Tady to iba vyskočíme. A sme nie. Tam, tuto už máme. Urizier. Urizier. Jak by povedal francúzi. Ale máme tu hlavne starého detka. Varraka, ktorý už uberá svojou pyrekinéziou. Dobre. 8000 skúseností. Úder démona, ohnivá burka a šabanak. Podivný meč. Kde je podivný meč? On bude až tak niekde úplne že dole? Áno, to bol omu. Šabanak, rachtnak. Sekira, omu, kružvárok. Aha, on sa ešte sa mi zdá nosiť nebude môcť, že ho bude mať tuto. Ale tu... Podivný meč. Krásne provedený meč. I sú do nej vyrytí starodávne runy. Možno by tie runy dokázal rozlučiť Xardas. Dokud je nerozlučí, nebudú meč radej používať. Okej. Okay. No, tu máme ešte nejaký lektvár, vidím. A tu by sme mali všetko. A teraz by sme mali ísť kvázi za Xardas. Doprečic. Hop. No, teraz by sme mali ísť vlastne podľa toho, jak nám podal bezejmený. Tak si napísal poznámky o tomto meči, že by sme mali ísť Xardasom, aby to rozluštil. Môžeme ísť, ale ja sa ešte cez toho chcem ísť zastaviť túto, že čo tu tu je. No fakt už si to môžem moc dobre, tento chrám som nikdy nemal rád a vyzerá to, voilà, to, že to sú bodláky. To znamená, rýchlo to nejako popreskákať, sa posnažím. Aha, to je robené, že sa všetky naraz, to znamená, že ja musím ísť takto. Tak. Ešte sme vonku z tohto škrétieho podzemia a dáme si, nastavíme si toto iba, že namiesto svetla teleport nekromantovi napríklad a ideme za Xardikom. Ne, to som nechcel. No, to som chcel. Hopla. A sú to hore týmto rebríčkom, ako to už každý poznáme. A tuto hore už mi je Xardík. Áno, to nás už bude čakať, vlastne s tou sekerou fajnovou, ale takto, takto to chcem. No, neluž ty a pokúkni na mňa. Môžem šiestý kruh magie. Voilà. Takže, takto. I have found... You have become very powerful. Maybe you really are the man the orc... Ancient orcish documents written shortly after the sealing of the underground. A holy fo- Someone who shall come to dry- I am supposed to be the one mentioned in the ancient prophecy. Maybe. Ok, takže necháme si vycvičiť šiestý kruh mágie. Can you teach? Not yet. You have the skill, but you're not experienced enough. Aha, dobre, tak ešte potrebujeme bohužiaľ peťku. Potom šesko, ale ja chcem ešte od teba tý starý navrhlý trujnoroch. Našiel som zvláštny meč. Show it to me. Hm,
fajnový meč, úplne krásny, že? Ja sa strašne vždycky ľúbil. That's interesting. It has Uritz. I've heard of this sword. It's a weapon from the olden days. The weapon was forged from an unknown material. And this blade was said to possess unbelievable powers. Uritzio? It was written that the owner of the weapon was able to pierce the strongest armor. How could the orcs get this powerful weapon and... It's claimed that the orcs took it from a powerful warlord. But they didn't hide it. You need a very strong... You mean strong enough to detonate them? About that strong. Besides, you'll need a very special magic formula. Give me some time, and I'll create... These blue rags didn't protect me well enough in the underground town. You should go to my old tower. Your old tower? It sank below one of the eastern lakes during one of the earthquakes. There are still some artifacts inside. How do I get there? I haven't been there since the earthquake, which means... But take this key. It opens the chest in which I used... OK, takže Xardik nám povedal, že má nejakú starú veš, ktorá som bohužiaľ zvrúcala a máme ísť do nej, aby sme našli nejakého staré poklady. Teraz ideme ešte do teleporta Marga vody. Tak. Ideme sa vycvičiť ďalšiu kapitolku. Nazdar, Satík. For the honor. I am ready to enter the fifth circle. So be it. I shall teach the storm of fight, but the... Because you have now learned everything. Exposure limits. Znešené rucho, však ja už ho mám, to však ne? No. Takže môže mať ešte jedno? What? No počkaj, čkaj. For... I'd like to... The little ore that you have. May you... What? Ja mám málo, ale... No to je čudné. For the... Let's forget... Áno, zapomeňme. Když nemáš, ty si čuri noroch. Takže máme level 5 v oblasti mágie, musíme mať potom 60. To znamená, ešte 3 úrovne potrebujeme, fúha, to bude ťažké, ale nevadí mi to moc, rozmýšľam. Blesk? Olala, kde nie je tá? Čo všetko môžeme nového? No to som nechcel, to sú svitky. Pyrokinéze môžeme, ledovú vlnu môžeme, ohnivý dešť môžeme a bleska môžeme. Brr, toho je veľa. Rozmýšľam, či ideme ešte za tým ksardíkom a poviem, čo to si dáme. Alebo ideme takto ksardasovi, urobíme to inak, nechce sa mi... No proste idem v... k hentej jeho starej veži, viem presne kde je, takže uvidíme sa pri nej. Sme úspešne v tejto Xardasovej veži. Sorry za menší šesek, len mi nejako bugovalo plávanie, musel som zas vypnúť celý ten gotík, pretože mi proste sa nešlo potopiť potom už. A tu máme vlastne prvú várku a rozhodol som sa, že celé toto bude zrýchlené, takže toto to máte. Cage, let's fight his music with our music. There's just no way that... Takže ľudia, úspešne sme vybili všetko, čo sa tam hýbalo, všetko bolo nemŕtvé, takže smrť nemŕtvé mu zabrala úplne perfektne. Čo sme ale našli? Pár starých šitiek, ale to je akože nič. Ďalej sme našli veľmi fajnú starobylá rudná zbroj. Táto starobylá zbroj bola vyrobená z magickej rudy. Iba akorát čeknem. Toto má lepšie proti ohni a mágii, ale inak je táto lepšia a je akože o dosť krajšia, úplne giga. A s ohním ako, čo sme, áno, ešte sme našli teleport k mágum ohne, čo znamená, že môžeme sa teleportovať na starý hrad a pomstiť sa. To je asi zo všetkého najlepšie a s tou rudnou zbrojou. A potom tam už boli iba hovadiny, typu šípy, nejaké lektvárky sme pobrali a neviem čo všetko možno, ale teraz ideme za Xardíkom.
tutto. I see. I found it in one of those old chests. It belonged to the general who wielded. I hope it'll bring me more. Have you complete? It's done, but you won't be. Why not? It has to be spoken by a magician. Then I'll have to look around. Take the formula and restore the swords. Since I'm a magician. There is a solution, but first you have to restore the. Can you teach me? I shall raise you into the. Notice that only the most powerful magicians may join the. Your sign, the sixth circle, enables you to. And don't forget, do not. Yes, kruh 6, Xardasové brnenie. Takže máme, poprvé máme kruh 6, čo znamená, že môžeme všetky runy na celom svete mať. A po druhé, roucho temných umiení. Chcem sa pozrieť, 25, počkať, občo je lepšie, 70, 90, 10, 20, 60, 45, 30. Aha, to je o dosť lepšie, ale toto chcem. No, roucho temných umiení je ešte aj lepšie, by som povedal, ako tá zbroj, ale. Nie, že by som povedal, určite lepšie ako tá rudná zbroj. To určo. Ale má, znamená proti šipom a zbraniam budeme používať rudnú, ale ešte sa chcem ísť k Sardíkovi, Saturasovi. Magum vody. Že či mu nebude podozrivať, že mám proste brnenie Xardasové. Milton. Ten to čo chce. Greetings, my friend. Hello, Milton. A lot has happened since we. I would like to tell you everything, but I don't have. I met. Really? By the old rune. I'm. He told. Where? Mil. What's up? Let's go somewhere where. Fine. Čiže máme ísť ešte za Miltonom, ale ja sa chcem porozprávať so Saturasom. Tak. Ale ja si nebudem moc toho moc veľa čo povedať. No, som si myslel. Áno. Výborné, takže máme Xardíkovú zbroj, čo sa veľmi teším. Máme ísť za Miltonom a sledovať ho. To už bude toto. Poď, rýchlo. Rýchlo, Miltonko. Now tell me. I need the magic powers of the ore mound and I don't. You're joking. This is no time for jokes. I've seen Zard. I'm working. Zard? Nobody. I have. I want to transfer. Wow. Its name is your. Teraz iba som povedal, že som dal fotku. No, však pozerať ďalej. So, takže Milton sa rozhodol, že nám pomôže a vlastne my tým zrušíme rudnú haldu, čo bude veľmi, čo z toho magovia nebudú mať radu. A máme sa tam radosť, ale máme sa tam stretnúť. Čiže Xardas nám to napísal. Xardas riekl, že sa ten meč menuje Uzizel a predpokladá, že je veľmi starý. V dávnymi časy miel veľkú moc, ale už svoje kouzlo stratil. Toto bude pre dnešný diel a všetko, ostatné všetko bude na budúcom, takže ja sa zatiaľ s vami lúčim, zatiaľ čaute.